Attila. Attila, vieš. Zoberiem túto, no. Idiota, To máš jak koupojové, ne? Výhody. More mám dole. Iga bol ve fotkách, ne tak bude chodiť. What the fuck? No, chlapci moji, tak toto je živé vysielanie na Facebooku a v Rakúsku sa takto sa pracuje To v má jak tu Rakúsku. zátierku, jak to sú indiáni, kurva. To je rakúska pracovná morálka, prosím vás pekne.